Ale dávko? Podobky! Dávko! Aj dobre! A pozri, a toto je jediná hra. Ako preň to tak hovoríte? Miky. Ivo, dobre, vráca Ivo! Ivo, vráca! Vás to varí, Dovo? Čo? Vás to varí? Čo, však parky sú súvarné za 5 minút. Ja vím, ja vím. Ivo, vráca! Ale Pauš ho chcel, aby si to stihol. Čo? Chcel som si, ale aj dám si. Ech ty. Ty by si si zase nezal. Keď pojeme za to. Tam? Môžeme ísť nekej do Infinity sadnúť. Na vodnú a tak. Na vodku. S Martinom aj Zafrom, pokiaľ sa. A dobre, čo mu daj Litovel. Čo? Ich som nevidel. No, cez, ani ja som ich nevidel. Martina iba tak, že večer som ho stretol, išiel na aute s tým. Vôbec, ja som iba s Marekom. Tak si to už nahrajte! S Vikorom. Čo robíte? Môžete sa nahrajte. Môžete na to rada kúkať. Čo sa tam vezíva do? Od Marko, sám, sám. Máme Joker. Nie, ako vyčí. Je dobrý. Je dobrý ten chalán, je vidíte na slavé. Bole, nice! Dobre, boj. Si hovorí, si mu dal penáze, už utekol do šenku, kúpiť cigy. To sú priority. Už neuvidíš penáze. Miky, nejdeš mi kúpiť kofolu? Si mi dlžný ešte z minula. Cigarety som počul, kámo, tak som si myslel... Ja hovorím, išol. Ty čo? Som nevidel? Ty mago! Nie! Áno! Super! Taký máš krátka, bajná. Hľadá, Markus. Dobky. Teraz som to nevidel. Čak uvidíš na videu. Uvidíme mi. Či Markus? Markus. Dobrá, Markus, poď! Pomýlil som sa. Nevadí, hrajme! Tež som to videl. Chceme, hej, kámo, a kam by si chcel ísť? Dajme gola ešte! Nie, to takto neberem. Kiku ideme zebrať. Teba, no? No, isto. O, tuto. Ja idem k Andreju. Ale. Andrej. Čo si myslel dať? Večer aj tak dojde za mnou, neviem, čo si myslel. Ja, no večer mám chodiť za... tomu školu. Vždy aj vyšiel. Si tam naplul. Ale po sebe! Si odpil z nej kukli. Poďo! Ešte nejdeš kukli? Božku! Pekná, pekná. Ja si o tebe nemyslel. Ríša, nejdeš aj mne? Ríša, nejdeš aj mne? Môžeš si kúpiť kromky. Kula, či ty budeš taký rád, čiňská. Pome. Čumni, čumni, čumni! Prebal druhú. Čumni, aký! A chcel som si napísať, že každým na to potom bol prezident. To nakrýl, kurva.
Nedaj mu! Máš ty, ideš k nemu! Červené. Kalani, kalani, na kámen. Nový prípad. Burga, kalani. Chcete do pohybu. Máme. Výborný brankář! Bylo nič, bylo pevný, ty vole, fakt asi nepěvný, možný. Co jsme? Komu kofolu ty nás koupil? Pozeraj se! Kdo jsi tam bol? Prosím? Kofolu mi skupit. Daj mi peněz. Ome, já tam nedám, já tam. Chlapče, ale keď sadneš na bicykel, tak to dobehnem. Že ideš domov. Ja som v prvý. Dobre, kurva, čo? To je ono, Maťko! Dobre, Marto, dobre. Pozreš! Dočáriš! Nedáš už ďalej! To si nebudeme zapierať. Prvé! Bum! Čo? Nie. No? Nie. Máme Lukas! Poď, Minko! Nevadí, Mino, super! To je ono. Kurva! Lopty na mír! Na bránu! Dobre, Bruňo! Ty vole, Minko, zasolo. Nejde to Miňo, vyše byle, kukne, kumo popolu, kámo, musí mať dačo. Zubal mu, všetko mne. Dobre, jeba. Na, terena. Nemá. Aj Štucnemar, aj Krenky, aj Zenion. Paško, no, viem, také ti rozbehnutí a vy to zadu. Oproti vaši, ne naši. Čo si to pýtaš? Oproti svojim musí máte pravdu, áno, ale má oranž. No, má oranž. Nevadí, dobre, dobre, dobre. Máme pravdu. Máme pravdu. Čo sa teraz vládzal? Však, že náš brankár má rovnaký dres, jak naši hráči, pritom nemá, lebo on má oranžový, máme červené dresy. Takže, no. Takže tie farby, mi to nevychádza nejak chalani. To nehaj tak. Marko, dotáni ho! My sme si už stupli, aj keď sme hrali. Dobrá! Rovnaké, vieš? Čo? Rovnaký sú. Ako sa všetci? Všetci sú rovnakí. Aj ti naši? Áno, všetci sú rovnakí úplne. Všetci sme si rovní. Vlastne aj Slavo má rovnaký dres ako vaši. No. Po chvíľku teda? Dálku? Ja si dám pivo ešte teda. Keď už teda pláci. Máš ešte. S mojimi 2 eurami. Lukáš, ideš!
Ale nič, on išiel na bránu a nejak ho kopol do hlavy, ale nevidel som to. Myslím sa, že ho nekopol. Ani ja som to nevidel práve, že ja som nekúkal priamo tam, víš. Dík. To 30 centov máš tringel, či čo? Ja, euro mi iba vydal. No, dobre. Kevo, fakt. Kevo dáva kopol za euro, bobrík za 70. Čo mne, to je jedno, ja som aj bobríkovi som dal euro. Ja mu dám prvú pomoc, jasný problém. No ich vylúči z ihriska, keď sa nevychová, ne? No. A čo mu povedal? Nejakú nadávku? Kto mu dal žutú? Myslím, že školek už mal jednu žutú. Aj Sonka. Školekovi dal, ale predtým nie. Predtým nie, školek mal. Za čo? To bolo, ne? To bol Markus, ne? Či počkaj, Markus zostal za sotenie. Mne sa zdá, že školek už nejakého je. Nebude to na onom? Čo to je? Teraz asi ešte ne, že? Niky, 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 kde sa Niky? Nemám školek už prvé dôžitú. Jako? Nemám školek už prvé dôžitú. Ne, sa zdá, že ne, že? Dobre, brat, ja som sa všetný. Teraz som dal dobro. Sa bude baviť, to sú bude. To je dobré, ale. Jakože je to. Pali, ale on pýtal. Ho videl ten chalán. Nemal ochranné pomerky, nemal heru. Strýco. Ja to píšky do... Áno, áno, pán rozhodca, výborné. Iba na pravé úplne, keď ti to malé, vieš. Poďme do pihalička, ako by mi mal sa tak Miky, to musí byť druhý počet, lebo Pika došla, nie? No, ale Miky,
No. Jaj. Jak Slovan. Slovan dal v 93. Teraz brutálne. Prebora. Však. Tyler. No je ono, to je chlapec. Vlastne to je ten stojan včerajška. Niekom je. Nič, nosil som tu svoju stoličku rybársku na ramene, víš, ale byli sem na piču, že to je kamera. Piky. Kurva, Maťo! Ty je euforý ešte, ne? Kúkaj na tie mužské tela. Poď, Maťo! Maťo, poď! Andrej! Čabe! Daj gól! Daj gól! Zajtra, čo to bude potom, keď to na zastancov kriča takto? Zajtra, čo sa tu pobijú, ale nie. Noťo, čo to máš v ráči ránky? Noťo, ja viem, ja. No, v bráne. Alebo si budeme pivo dať. Alebo, no. Všetko je možné, vieš. Molnice! Kedy budeš môcť začať hrať? A rýchlo sme sa ho zbavili a porepané Vlčkovce tam vyhráli. Keď je najväčší, čo si nebude vás? My nehreší. Ale na to stále výhľu. Nehá tam školeka, čo je trpec 100%. A povedal mi, keď som mal zapískať jednášku, opoval sa mu zapískať. Čo chceš? Opoval sa mu zapískať. Zapískal som mu hotovo. A Boh už mal auto prepnuté. Nuž, dávaný. Pekné. Dobrý pasič. Potom. Jedenáška! Jedenáška! Hej! Ty pompu nie ľudí! Chujom jede! Rozosta sa smeje, hej. Ja jedeme. Na čo budeme? Čo to nezapískal? Ty chuj! Čo sa smeješ, ty somár? Tak ty si debilko! Takého sumára dajú píska! Hauzel! Jak si ty? Čistá! Neviem, akože... Miňo kričal, podľa mňa to nebolo také, bolo? Trošku takto. Čaký, Ty kruno!
piče. Prvotná nahrávka bola od vášho hráča. Ale všetci ma hľadajú. Ešte, že tu máme 20 rozhodcov, všade takto. Všetci, ale. Ne? Ne, Miki? Ešte, že tu sedí 20 rozhodcov. Ticho! 3 máme, 30. Každý je tu rozhodcov. Čarový a baraké, hlavný delegátov je tu plno. Ja vám nehovorím, že doma. Doma si povedzte, čo chcete. Vždycky to je plnka, tu sa odobijú tie miesta. Kámy, ale berte to... Delegáty a tak, vieš. Áno, normálne. 30, robíme si srandu. Tak o čo ide? O čo ide? No jebe. Motivuj. Páno, zavolujem vám. Drobovate sa, drobovate. Vidíš, že to ide? Do tebe dal píščanku, do roku to musel byť dobrý šamán. Vidíš, za každý gol máš bagetu. Keby len bagetu, bráško. Teraz. Bole, nice! Ove! Daj mi gol! A pán rozhodca karty. Teraz to, kde mu vykopol. Som objektívny. Zapal mu loptu, loptu tam zapal. Koľka ty priamy? Čtvrtý, tretí? Ale teraz som motivácie. Sáška, vybehne, poprosím ten a zvalíme ťa na Markusa, že to hrát. Povíme, že to bol Markus. Tak na slova. Vieš pa, jak to bolo? Ten Markus je zdrbavý? Trbali, lebo on tam stál a mali chyciť. A čo, on nechycel, alebo sa vykašal? Ne, on, že sa otočil a ona už bola na ihrisku. A áno, a minimálne mal spraviť to, že vreskočiť tú onu a utekať za nu. A on sa za mnou rozbiehol. Rozbiehol sa úplne nejaký iný, čo bol z boku až v strede. Prekople! Sa čuduje, že sporad páty nevybehli, však to mali. Víš, to musíš. Je, leži! Dá! Vyro, ty spadíš! Vyro, Míko, tá bola dobrá! Čo ale? Zakrydeť, ako sa bagi? Čo ti? Ja netrafil. No jebla. Poď Míňo, poď, ešte pôjde. Aj dve bagety budú, aj tri. Čo, praskla? Nie. Také kvalitné lopty nám poskytol ten slovenský hviezdopíče Trnavský. Vieš, aká tragédia to bude, tie lopty? Tie lopty? No. Súb, že vraj strašná debilinka, no. To je vždyka tragédia. To, keď to nafúkaš, je to celkom fajn a potom je to balón. Áno. Jako my sme s nimi odohrali, no, my sme hrali zatiaľ muži iba vonku, vieš. A chalani, čo hrali doraz, tak hrali koľko? Druhý zápas, to týba malo. Čo sme zostali minulý týden. Čiže my, aj nám. Pičovi, aby sme s tým hrali aj baráč, aj venku, aj doma, aj všetky za to si hrali. To je čistá tragédia. Dobre, Marko, kľud! Preč! Poď, Marko, poď! Krbát! Rono, dobre. Paráda! Rono, výborné, Rono, ešte! Čiče. Pohode! Rono, výborné, Rono! Ty kokšo, ale ten priamy si chcem pozrieť zásame. Akurát to vnúte. Čo a gol, vieš? A miňom pagetku by si pamiňal. Ja ešte to milujem. Toto nehrajme ale. Hej. Nahraj! Nedávaj! Toto Markusovi chýba. Poď! Super, Samko! Dobre. A vidíš! Thank you.
Ten druhý gol bol vlastne aký, čo dostali? Z rohu? Tretí? Druhý? Druhý bol ten, čo sa... Oné, Slavo išiel vykopnúť loptu a trafil hráča. Áno. A tretí bol z rohu. Brnco, poď s rozumom. Čo robíš? Fauly, ne? Bráško, stávaj. Tak si treba. Však zjebal som na ten nážený. Prejebal mu 3 dva. Prejebal mu 3 dva. Daj mu pivo, Dano. Piču! Prestaň! Prestaň! Jožo! Na zápäť si zved dopadol. Tempo! Nemo, nemo. Čo ale nemá pič, ktorý zabal som si. Ivan, daj spray. To vidíš, už aj vylečený. Nemo, nepomôže. Nemo, to máš veľa kostičiek, to keď sa ti zlomí, tak... Je to nejaký výhľadová veľká, ktorú tam s nimi robili. No okam, všetko. Myslím si, že toto máš iba svaly a malinké kostičky, toto takto. No áno, ale... Keď sa ti to jebe... Došla tam jedna. Takto je zebrá ruku a nebola jeho až vzadu skoro do ruka. No ale to musia, aby je to poneťahovali. Však aj nie, dopad to má úplne krhutu. Čo, nohu? No, lebo tebe zrastie ten sval a taký to úplne malinký. No a ona ho úplne roztáhla. A ja keď som mal... A teraz je to také, že to chýc... Po problémy s tým pravým, či neviem, ktoré som mal zafašované, tak u mene sa roztrili väzy a tak, a mne to zrastlo v takejto polove. Ja som mohol... natehovať, nie? Ja som mohol chodiť... Fuj, nehovor mi to ani, jak si stále. Iba na barla a noha mi proste iba takto bola. Ona sa nedala dať rovne, ja som ju nevedel. A segra si vždycky sadla na koleno a tlačila mi... Fuj, ač, dobre, nehovor mi to. Ja keď som mal rozrezaný túto sval aj šlaku, a není to príjemné, ale vôbec. Tak ja ten prst takto ostal a nemohol som ho vyrovnať. A mal som chodiť na rehabilitácie 2 týždne a nechodil som tam. Ono horšie bolo po operácii ten drenáž, čo som mal v kolene. Týmko nemôže. Čo je? Daj tu udar! Pískal! Na pár! Čo by pískal? Asi bude. Budem! Kukudala, Timo to sejlo celkom. Timo, dobrá, Timo! Sejlo! Ale dal mu šlapaka, alebo on kopol do ňa, on odkúpil loptu a trafil. Na štúple ho trafil. No. Ja budem šlapak! Tak si ty kopu! Ale to není taký umyselný zas. Šlapak je taký, keď ideš do súboju, zlo takto. Ale chalo nízko to... A neišli obi páči od toho? To sa mi dostalo, že ja som čo vystrelil na narazušom obrancovi. On nohu, vieš? Áno. Čo? Asi nejde jeden s vrchom a druhý zlo spodom. Smeri, ale materiály na záhory. Jak môže ísť potom? Tak šmíkačky chalari, že takto nohy od zeme na členku. Štuple, do šmíkačky. Keď si hrával molakedy fotbal, ja som sa pozerať. Jeden spodom, jeden vrchom. Ja som do šmíkačky išiel vždycky zezadu, ale tak, aby som odkopol prvú loptu. A on keď sa zdrbal už... Už keď oni išli, vieš, oni išli spredu a hore na členky a kopu. A to nie? Ne, neviem, neviem, na záhorie, ešte keď tam bol rohov a vodu. Ja vy keď ste hrávali? Mhm, za dorastu. A teraz sa neprihlásilo, koľko musta do tejto ligy. A prečo? Čo oni nezložili? Dorastu. Nezložili? Oni mali problém už minulú sezónu a nezložili vôbec. Ty si mal pískať prípravku! Tak len mu dajte úrek, no by to, jak to je. Aj ty by tam poslali voláce. Malý hra. Komédia. Čak, ale my keď sme hrávali ešte za Bohraz, keď bol spojený s nami. Teda, nebol, my sme o to odlišli. Cashman ešte hrával aj Bence. Tak v tom záhorika to bol pre. Takže tam vždycky zle. Oni boli strašne faulovali. No. To je ešte niečo, ale keď sa urobí nejaký kokot, tak ja si dávam, že tam
keď sme mali ten domov taký ten lead na tabuľky, keď sme robili boli razy. Kopčany. Počúvaj, mal som jednoho útočníka a tak mi Tanáč starší hovoril, ne, čo trénoval boli raz. Tanáč starý. No, mi hovoril, že mám hrať tvrdo na toho jedného útočníka, ten útočník to už nevydržal a chycel ma pod krk potom, vieš. A rozum sa to videl, iba sa usmala červenú kartu vydala. Škole, čo? On mal žraj krče. Ivan to trafí. Dobko! Všetci vysoký tam idete! Alebo má... Alebo musel... Dobko... No... Mičal, ale chýba tu ten Mičal ešte. Nemáš na to! Levák to kope! Alebo... Chýba. Pol chýba. Alebo peško, no. Určite. Vykutáš si ho! Ja piču, že sláva nevidí. Ošavižo! Yeah! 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 Podľa mňa bola chyba, že sa rozprskol mur. No, oni mali zostať sa. No čo, neviem. A tak oni sa otáčali. Hej, hej! Krieš si vajca a tvár. Ale že keď si v mure, tak sa neotáčiš kropkom. Ne? Neotáčiš, ne? Ja viem. A tak ty sa otáčiš. To sem dariť si, vieš. To je niečo iné. Pánu vyskočíš červeno. Čo? Čo 2 metre vyskočíš. Ako to vytrekuje? Zenul! Čau! Nazdar! Alkoholická zdrobne? Tento? Nemiehliš pak zásilky? Pome s prehľadom. Dobky. Súčasor! Sudca. Dlho nepočul. Sudca. Kucháš, dá ho druhý. Teraz strali a Marko zajebe do žaca. Tebe. Ty zežije na Anglicku. Kúkaj. Kúkaj sa na Markusa. Ktorý z toho Anglicku začal. Kuzmiňo, pravý horník, poď bagetina. Kúkaj, hej. O čo, že Markus nedal? Aj, lida, nič. Aj, nič. Aj, No, piče. Chystal sa na ne? No, chystal. Vieš, taký kukatý zápas. Ne, videla by dobky Cvič, si tu mal behať teda. Jaj. Preč! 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 Jenko! Na zemi hrao! Jú, jak už Miko. Minko, pod! A ten peško to chýba v tej obrane. Pome, svojnice! Nedaj mu! A kto je ten vľavo, čo tam sedí? V žltom tričku.
teda... Polenice! A akože hrajú o jedného metra. Polenice! Čo ti dá? Akože nechcem nič hovoriť, ale... Ja som na celý svoj život... Za bránu, vedľa tyčky bola. Vedľa tyčky je vždycky lopta. Ale nemôže byť. Môže. Môže byť. Za čáru. Za čáru. Nebola na čare. Za čáru. Však nehovoríme, že bola na čáre. Hovoríme, že bola za čáru. Bráne byla. Za čáru. Nebola mimo... Mimo bráni bola. Zíko, kde není, pán Bole? A ty to necháš tak? Za čáru ich môže byť aj 5. Tam, za čáru. Dobky, umravný ho trošku. Dobky, sa zase vykartuje. Dobky, nekartuj sa, Dobky. Zase Dobky lekel. Tak už ruš to divadlo. Dobky sa vesmie. No, ty si mojím, sa nesmáš také dobré. Dobky! Ten už tešný do nechápu. Dobky, vyvádzaš! Tože u kopo. Ty komando! Keď bol faust, tak odpískal, ale normálne dopky, keď sa potlačila, takéto veci vôbec nepískal. Si normálny? Ty jebo! Ale keď mi narazil tú ruku... Ale nemusel to odpískať vôbec. Z teba veľkú bravo! Prečo ne, ja môžem ostať. Somára, prioreteo. Kalaník je odroba podba, ale odpískať môžem ostať. Ale čo má ty za hrača? Vyjebane dík. Čo? Všetci jebaj, dajte ho len, prosím vás. Ty si najstavný článek, ktorý to poslali. To ale on nejde hrať, nevím, balet, alebo čo? Čo ti slúbili, Smorilica? Čo ti môžem dať? Ten máte je presne teda kúbená. Pridávam aj trávu teda. Čavo, toto. Rugby mal vyhodzené koleno, si ho tam takto pesťom naprával, aby ho naskočil. Ale ona píška obsahe. Ja neviem, čo píska. Abo vyjebal dýžu. Offside neopískal, ale za to, že...
lebo naši boli ešte len na polke, vieš? Ale máte bilo? Nie, máte vy? A teraz nechápeme. Brnco, Brnco, menej fauluj, menej fauluj! Teraz to už nechápeme, ale ja. Jareku odpískal offside, ne, že dvíja ruku. Na Slovene, keď to bol faul, tak mám nechom vás prvú piva. Piva celý diadu hlavu. Som kúkal do piče. Ja na futbale? No, normálne, piva celý diadu hlavu. Ja sa verím. Ty kedy kýpa do dobrého Minska. Neviem. Počkaj, na poci hodne. Počas zápasu. To sa tam musí ísť vyzbierať. Normál. Ale áno, to sa tam musí ísť vyzbierať. Ne, ne, ja som tam nešimol. Omenovky, poď sám, sám! Ale po takéto loptovacie. To je ono, Minko. Joj. Ešte tento je jeden z tých lepších. Ja som nepísal, v živote. 4 deti, 4 sa spraví naraz. 4 deti sa spraví naraz. Tak, dojem z nočnej a toto, ráno o 6. Ale jak to môže spraviť? To mi vysvetlí, jak to môže spraviť. Jak to môže spraviť? Ja budem. Poď Brnco, záber! Píči, sedem. Čo?
Otáhni to! Tak, výborné to. Tak, čo Sláva kopol do hentoho, to bolo blbosť, to práva, však. Nechápem, prečo Maťovi dal späť do boku a radšej to išiel odkopnúť preč. Ale chod do piče už teraz, konečne. Mazor jeden vydrbaný, tak už nemá dnes chod na teba. Neviem, to padlo opodom na sále. Peško tu chýba určite. Jak vyňo. Bol iný zápas, keď bol za to Peško. Pozri, Timo mal tak gol už. Parádna duša! Výborné! Timo mal tak gol. Timo tam mal šancu. Neviem. Čo by dal gol? Aj zahodzinuje. Čo? Ukáž jak strašená koza! Zahodzinuje to. I somár! Zahodzinuje to. Zahodzinuje bol najem. Nespí! Koľko sa nastavilo? 3 minúty je povedal pokoj. Čo mu jebe? 3 minúty? A takýto by zápas vyhral? Minimálne 5. Čo je to tam koľko ležal hentam? Je to na to maximum, Miky? Či není tam maximum? Na nastavený čas. Není? O, Kompišo! Filip, ty Adam! Skús! Výborný Adam! Miko, po solo. Čo bol? Čumnite! Máš to! Tu mi je ti! Ale... Okay.